Minule naposledy sme sa takto rozprávali o, a bilancovali o minulom roku a tomto roku, ale teda z pohľadu investičnej výstavby, čo sa podarilo a čo ešte teda toto mesto čaká. Mňa by ale teraz zaujímalo v podstate obdoba toho istého, ale z pohľadu teda čísel. Ako si mesto hospodarilo v roku minulom a teda s čím prechádza do tohto nového roku? Tak ten minulý rok, treba povedať, že bol taký trošku iný, ako je tento rok. Z pohľadu toho, že skutočne veľmi, veľmi veľa tých investícií, ktoré sa zrealizovali, ktoré sa pripisovali zase tým nejakým aktivitám predvolebným tomu, že teda keď sú voľby, tak cítiť vojnu asfaltu a také hlúposti, pretože odkážem tým ľuďom, že aj tento rok sa bude asfaltovať a možno, že sú prekvapení, že aj po voľbách sa ďalej robí, tak ako sa robilo. Ale treba povedať, že fakt minulý rok bol, teda ten rok 2018, bol zaujímavý tým, že pomerne také, by som povedal, priateľné boli výnosy aj jednotlivých tých daňových príjmov do rozpočtu mesta. To znamená, že črtalo sa to, že mohla by tá samospráva, vo všeobecnosti musím povedať, že samospráva na Slovensku mohla by trošku viacej sa nadýchnuť v tých svojich kompetenciách, povinnostiach a robiť a nespoliehať sa len na nejaké štruktúrálne fondy. No ale zase sa stalo to, že sa upravili nejaké legislatívne normy a peniaze sú zase preč, lebo ja poviem len za mesto Žarnovica, že po legislatívnych zmenách, ktoré boli prijaté v Národnej rade, z rozpočtov miest a obcí odchádza len v prípade Žarnovici o 300 tisíc viacej, ktoré musíme, kde máme nariadené, kde ich máme dať. Okay? Ale jednoducho na druhej strane nám budú chýbať. Takže až sa diváci budú dívať na túto reláciu, tak treba povedať, že aj toto bude dôvod, prečo skutočne zase to mesto bude mať menej. A musím povedať, nedá mi to, ale jednoducho ja, čo si myslím, tak to poviem. Až si politici chcú robiť volebné kampane na tom, že upravujú nejaké legislatívne normy a v prospech obyvateľov, tak ja by som doporučil, aby našli zdroje priamo na ministerstvách, pod ktoré to patrí, pod ktorú gestiu, pretože znovu zoberajú zdanie miest a obcí, čo sú vlastne peniaze týchto všetkých obyvateľov, tak poviem to obrazne, že obede, ja neviem, hej, poukazy a neviem čo všetko, starostlivosť o zvieratá, bude znovu z týchto peňazí, lebo nám neprídu žiadne iné peniaze. A to sú peniaze týchto obyvateľov. A toto ma rozčuluje, že niekto povie, veď my, vážení obyvateľi, a toto všetko pre vás spravíme. No a na druhej strane sa to takto vezme vlastne z peňazí, ktoré majú slúžiť na pokrytie nejakých kompetencií v predškolských a nejakých zariadení. Vrátim sa k tomu, že jednoducho vplyvom aj toho, čo sme možno nezrealizovali minulý rok a mali sme peniaze na to odložené a nachystané v rozpočte, časť peňazí sa jednoducho na spolufinancovanie týchto projektov nepoužila. A vrátim sa k tomu hospodárskému výsledku. Ten hospodársky výsledok je dobrý za minulý rok. My tam máme prebytok cez 300 tisíc, ale treba hneď povedať, že ten prebytok je tvorný z dvoch vecí. Že niekde sme ušetrili peniaze pri realizácii, ja neviem, obstarávaním, dodávateľmi, cenami nižšími, ako sme predpokladali. Niekde sme ušetrili peniaze. Niekde boli vyššie príjmy, ako sme predpokladali a rozhodli sme sa, že ich nezapočítame do rozpočtu, keď už sme mali aj prognozu, že daň z príjmov fyzických osob bude o niečo vyššie, ako máme v rozpočte, tak sme ich nenavádzali, pretože za každú cenu minú tie peniaze na veci, ktoré nemáme pripravené a nemáme to v nejakom harmonogame, nemáme to odkomunikované cez komisie, cez zastupiteľstvo, tak predsa nebudeme niečo realizovať v decembri, keď už sú klimatické podmienky zlé. Hej, takže ten prebytok vznikol z toho, ako som povedal, že nejaké veci sa posúvajú pri realizácii projektu, pretože projekty nám bežia, spolufinancovanie Andreja Sládkoviča, materskej školky, potom záverečné platby, zádržné pre posledné monitorovacie projekty, ktoré boli, či už to bol, ja neviem, vnútroblok,
Ja už si presne nepamätám všetky tie projekty, kde máme. Dokonca ešte pre realizáciu opravcie sme mali zádržné, lebo nejaké veci sme reklamovali. Takže mali sme tam zádržné nejaké finančné prostriedky. Takže tie sa posúvajú do tohto roku, ale oni sú vlastne vyčlenené v rozpočte, alebo teda sú vyúčtované ako prebytok, hej, teda výsledok hospodárenia, lebo zostali, neminuli sme ich. Ale zároveň sú viazané. Ale sú viazané presne na tie veci, ktoré nám bežia v tomto roku. Takže časť tohto prebytku je takáto. Časť je jednoducho, že sme ušetrili a nerealizovali sme nejaké veci, alebo respektíve sme získali nejaké granty a mohli sme vlastné peniaze ušetriť. A potom čas bol teda ten nejaký prebytkový, tým, že vlastne nechceli sme tie peniaze za každú cenu minúť. To znamená, že keď to poviem ľudo, jednoducho, niekde sa nám posúva do budúceho roku, alebo teda do tohto roku sa nám posunuli peniaze v takomto objeme, a budeme môcť znovu tie projekty, ktoré sme mali v pláne zahrnúť do rozpočtu, budeme ich môcť znovu zahrnúť do rozpočtu pri navedení peňazí pri záverečnom účte. Proste auditor nám schváli, áno, toto je účtová uzávierka, skutočne toľko to máte k dispozícii a tieto môžete naviesť do nového rozpočtu na tento rok, aby ste mohli zrealizovať tie veci, ktoré v rozpočte síce máte, ale nemáte ich kryté finančne. Hej. Niekde nám tam svieti nejaká kolónka, hej, ale suma tam není v rozpočte. To znamená, že môžeme si ich naviesť. Takže budeme pokračovať tých projektov, ktoré máme. Ja neviem, Kaštiel bude sa pokračovať ďalej. Ja neviem, tento rok máme ambíciu tie byty, že by mesto prevzalo do vlastníctva, pokiaľ teda by sme boli úspešní pri žiadosti na štátnom fonde rozvoja bývania. Takže toto sú veci, ktoré budeme musieť spolufinancovať, tam inžinierské siete, lebo je tam vždy nejaké spolufinancovanie zo strany mesta. Takže tieto projekty, ktoré máme rozbehnuté a ktoré sú, tak budeme musieť znovu finančne vykryť v novom rozpočte, tým, že sa nám to posúva z minulého roka do tohto roka. No a zaradíme teda nové veci, ktoré sme mali v nejakých harmonogramoch, ktoré boli odkomunikované aj v minulosti. Takže pôjdeme štandardnou údržbou, znovu sa budú opravovať cesty, znova bude cítiť tú vôňu asfaltu, aj keď nebudú voľby tento rok, no teda mimo prezidentských, a tie až tak mám, tak veľmi netrápia. A možno, že ani tí diskutéri nebudú tak aktívni. Takže budú sa opravovať v takých nezmenných rozsahoch, čo je... Treba povedať, že mohli sme si viacej dovoliť a v tomto roku, tak som skutočne nemal taký predpoklad, že bude taký dopad na rozpočet a vrátim sa k tomu, čo som povedal, že pri prijatím novej legislatívy jednoducho my musíme z rozpočtu na bežné výdavky, na to, čo nám vyplýva z tej zmene legislatívy, musíme dorozpočtovať viacej zhruba o 300 000 a hlavne sa to týka nového hodnotenia zamestnancov vo verejnej správe. A to je všetky, či to sú školské, predškolské zariadenia, pretože tam sa prijali normy, alebo teda prijali sa legislatívne zmeny, že jednoducho sa musia zodvihnúť tie tarifné platy, pretože skutočne tie tarifné platy boli už tak nízke, že neboli absolútne motivačné. Tí ľudia nechceli robiť, tí ľudia nechceli nemali záujem o takú prácu a takto ohodnotenú prácu robiť v predškolských zariadeniach, školských zariadeniach, na samotnom úrade, na jednotlivých pozíciách. Jednoducho tí ľudia radšej povedali, dobre, tak pôjdem do tej a tej firmy bez toho, že mi tu niekto bude nadávať, hej, lebo však pracuje sa prevažne s ľuďmi a každý je omylný, takže až niekto niečo nespravil, takže ten obyvateľ nebol spokojný a zase niektorí obyvateľia permanentne sú nespokojní. Takže, ale je to táto práca, hej, táto práca musí... A aký je príjem mesta za rok? Aby sme si vedeli predstaviť tých 300 000, či je to, aké percento je to z toho rozpočtu? No, koľko zhruba mesto dokáže na daniach vybrať, alebo teda aj zo štátu dostane? No, to je ťažká diskusia toto, pretože skutočne, že aký je to príjem. Pretože tam sú fixné výdavky, ktoré sú stanovené. Napríklad do nášho rozpočtu príjem peniaze, ktoré idú do základnej školy. My sa ich jednoducho ani nedotkneme, pretože sú účelové určené, ale do rozpočtu sa započítavajú. To sú také veci, že štát delegoval originálne štátne kompetencie na samosprávu
A oni jednoducho pošlú peniaze, teda podľa nápočtu, a vy sa už o to staráte, ako to funguje. To znamená, že v mnohých veciach samospráva supluje štát. Vo veľmi mnohých veciach, to už nechcem ani hovoriť, a z tých peňazí, ktoré máme k dispozícii, pretože lebo to je veľmi ťažká otázka, ktorú si položil, pretože skutočne skladba tých príjmov do rozpočtu je rôzna. Sú tzv. Nedaňové príjmy do rozpočtu. To sú napríklad aj originálne kompetencie, tie prichádzajú. Potom sú tzv. Z vlastnej činnosti, to znamená administratívne poplatky, stavebné konania, neviem, ktoré končia tu. Potom sú daňové príjmy, to sú daň z nehnuteľnosti, daň za psa, ja neviem, daň za komunálny odpad, proste hej, daň z príjmov fyzických osob. To znamená, že ten rozpočet má dosť zložitú štruktúru. Čiže neexistuje jedno číslo príjem a jedno číslo výdaj a že teda vidím, či som teda vôbec v pluse? No je, to je na záverečnom účte. A my ho nemôžeme spraviť mínus. My si nemôžeme dovoliť ako štát, že schválime rozpočet, ktorý je schodkový. My zo zákona musíme schváliť rozpočet vyrovnaný alebo prebytkový. To znamená, že všetko, čo na nás naválajú, tak my musíme tak sa zabávať s tými číslami, jednoducho, že musíme schváliť buď vyrovnaný, alebo prebytkový rozpočet. To znamená, že... To teda býva zvyčajne také. Sice ešte není uzavretý minulý rok, ale to číslo ma zaujíma, koľko to tak býva. 7 miliónov je plus teda do rozpočtu. Nie, my máme zhruba asi ten rozpočet 5 miliónový. Aby som bol presný, za posledný rok to bolo... Za posledný rok to bolo, keď to poviem úplne so všetkými príjmami. Lebo je ešte strašne dôležité, že čo je predmetom toho rozpočtu. Lebo napríklad v danom rozpočte vám vyjde na kapitálových investíciách schodkový, lebo zaradíte do neho ušetrené peniaze. To znamená, že viacej miniete v danom roku, ako máte k dispozícii, ale tým, že to prenesiete z iných rokov, že to bolo prebytkom roku 2016-2017 a v tomto rozpočte vám to spraví v kapitálovom rozpočte schodok. Takže tie čísla sú rôzne. Ale výsledok rozpočtu celkom, keď ho budeme brať, tak my sme mali výsledok bežného kapitálového rozpočtu sme mali za minulý rok minus 83 tisíc, ale znovu to bolo len tým, že sme zaradili do rozpočtu peniaze z minulých rokov, ktoré sme si ušetrili. Takže bol stratový, ale v bežných výdavkoch musí byť buď vyrovnaný, to znamená, že tie, ktoré prídu v tom roku a ktoré sa aj v tom vyrieku. Takže v bežných výdavkoch musí byť buď vyrovnaný alebo prebytkový. A my sme začali s takýmto schodkom a minulý rok, proste tým, že sme realizovali tie práce, takže minulý rok sme skončili a skončíme niekde s rozpočtom, teda s prebytkom niekde okolo tých 340 cca plus minus, ale to sa ešte očeše, pretože to som povedal, že to sú veci, ktoré bežia z roka na rok. Hej. Jednoducho záväzok, ktorý sme mali uhradiť tento rok z rôznych dôvodov, poviem príklad Kaštiel, z klimatických dôvodov nám pamiatkový úrad nariadil zastaviť práce, tak sme zastavili práce na Kaštieli a peniaze, ktoré boli zmluvne vyčlenené a zagarantované s dodávateľom z našej strany, tak jednoducho sa musia presúvať, lebo zmluvný záväzok beží ďalej. Prenesol sa do tohto roku, aj keď sme si mysleli, že to zrealizujeme v minulom roku. Tak preto hovorím, že z tohto prebytku musíme odčleniť tzv. Záväzky, ktoré nám prechádzajú do tohto roku. Hej? A potom, keď budeme mať takto očistený ten prebytok, tak budeme vidieť, koľko nám zostalo v skutočnosti z minulého roku. Takže cez to všetko, že sme začínali rozpočet tak sa veľmi veľa vecí zrealizovalo. A veľmi veľa vecí sa naviedlo do majetku, zhodnotenie majetku mesta. To znamená, že majetok znovu sa navýšil po týchto investíciách, pretože tá investícia nie je o tom, že z toho niekde minie. To zostáva v majetku mesta a majetok mesta sa zvyšuje každý rok. Keď poviem, že za minulý rok sme z takýchto investícií zhruba navýšili hodnotu majetku mesta cez 600 tisíc, ja neviem, lebo to sú všetky investičné záležitosti. Chodník na ulici Partizánskej, on sa síce zrealizuje, ale dvíha sa aj hodnota majetku tohto mesta. To nie sú minuté peniaze, ako niekto si myslí, že to sú minuté peniaze, že to sú také nejaké prejedené peniaze. Nie. Všetky investičné peniaze
dvíhajú majetok tohto mesta. To znamená, že toto mesto je o ten majetok bohatší. Preto by sme sa mali snažiť robiť investičné akcie a čo najmenej predať. Vrátim sa k tomu prebytku. Takže hovorím, ten rozpočet, ktorý sme mali minulý rok, bol niekde okolo 4,5 milióna na bežných výdavkoch. Hej. To znamená, že bez tých kapitálov, lebo kapitálový rozpočet sme tam mali samostatne, ale keby som to celkové bežný a kapitálový rozpočet spolu, príjmy za minulý rok boli 4,5 milióna, a výdavky sme mali 83 tisíc viacej, lebo sme ich mali navedené z minulých rokov. Takže takto vyzeral minuloročný rozpočet v hrubých číslach. Cez to všetko sme skončili s takýmto prebytkom a to som už povedal, že ten sa musí ešte očistiť, aby sme vedeli, koľko teda môžeme naviesť do rozpočtu tento rok. To znamená, že tento rok budeme pokračovať aj v tých investičných akciách, ktoré máme zahrnuté, plus teda zaradíme tam niektoré ďalšie, lebo noví poslanci napríklad boli prekvapení, že veď sme hovorili, že budúci rok budeme robiť toto tam a tam. No tak ja hovorím, ako áno, budeme to robiť, musíme najprv všetko spočítať za minulý rok, či sme si všetko poplatili, čo máme, koľko nám toho zostalo a to navedieme do rozpočtu, pretože skutočne tento rok bol veľký problém zostaviť ten rozpočet. Ako veľmi je mesto zadlžené, alebo koľko má, alebo za koľko má nabratých pôžičiek? Celkový úver mesta, to sa percentuálne vyjadruje. To znamená, že tie úvery, ktoré my napríklad aj môžeme prijať a treba za ne nečerpáme, lebo napríklad v Lani sme nečerpali, takisto sme nečerpali veľa úverové prostriedky, pretože mali sme aj tie pripravené, ale koniec koncov ich nečerpali. To znamená, že aj toto bude predmetom záverečného účtu, lebo napríklad my, keď sme schvaľovali veľmi výhodnú úverovú linku s úverovou sadzbou 0,75, to znamená, že menej vrátime, ako si požičiame. Takže my sme mali aj také peniaze k dispozícii, ale jednoducho technicky aj klimaticky, okay, sme nedokázali zrealizovať a minúť tieto peniaze, takže teraz na túto chvíľu neviem povedať, akú máme úverovú zadlženosť, lebo tá sa presne stanoví k 31.12., lebo my sme nečerpali. Poviem príklad, my sme nečerpali treba na rekonštrukciu verejného osvetlenia a tie peniaze sme mali k dispozíciu, to bolo niekde nejakých 70 tisíc eur. No, fyzicky sme to nečerpali, lebo sme to nevedeli technicky, personálne zabezpečiť, aby sme do toho mohli ísť. Od verejného obstarávania a neviem čo všetko, pretože to sú fakt náročné úkony. My sme toľko verejných obstarávaní robili minulý rok, že ja už ani neviem, koľko skutočne ich bolo. To ako niekto povie, že jasné, hentamty a zase tamty a prečo henty. No vždy to niekto musí robiť. Podstatné je, že za koľko to robí a podstatné je, že či to je kvalitne správne. To je, ako na Slovensku vždy to niekto musí robiť, hej, to zase, že prečo tamty, prečo henty. My všetky súťaže zverejňujeme, nech sa na to kdokoľvek prihlási, lebo teraz som sa pousmial, prišlo mi z jednej stavebnej firmy, že podľa zákona 211 chcú, aby sme ich my oslovovali, keď budeme vypísať verejné obstarávanie. My takú povinnosť žiadnu nemáme, lebo my to musíme zo zákona zverejniť všade a podľa toho, aký je to rozsah zakázky vo vestníku a tam je presne predpísané, akým spôsobom. Takže nech tí druhí, ktorí chcú tú robotu robiť, tak nech si všimajú, že čo zverejňujem a nech sa prihlasujú. A cez to všetko, keď sa nám mnohokrát neprihlasili, tak sme ich aj oslovili, keď sme mali dobré referencie o tých firmách a sú v registri partnerov verejného sektoru zaevidovaní, lebo dneska už musí byť takýto zmluvný partner v registri, hej, verejného sektoru, že teda už niekde robil, má nejaké referencie, spĺňa nejaké kritériá, není, ja neviem, v úpadku, neprelieva peniaze, neviem, kde není v šetrení nejakom a teda. To znamená, že tieto firmy všetky majú právo sa tu zúčastniť. Ja budem len rád, keď tých firiem bude čo najviac, lebo najviac firiem vie vygenerovať najlepšiu cenu. Ale keď príde jedna firma, a tá si dá ešte takú cenu, že ani v rozpočte sme s tým nepočítali, no tak aké máte možnosti? Pokiaľ si dobre pamätám, tak niekde nám to vychádzalo okolo 7% úverového zaťaženie, niečo cez 7% bežných výdavkov. To sú najdôležitejšie, to znamená, že to je ten údaj, ktorý je stanovený na 25% a celkové úverové zaťaženosti na 60%. A ten 25% je dôležitý. Ten jednoducho nám dáva obraz o tom, aký sme likvidní. Banka tomu hovorí likvidita,
svojich záväzkov. Takže my... Čiže zo zákona môže si mesto, obec nabrať maximálne 60%? 60% všetkých svojich bežných výdavkov. Ale 25% je už taká hranica, kedy by sa malo zamýšľať? Nie, to sú tie 25%, to sú tie disponibilné zdroje, ktoré má na všetky výdavky, ktoré chce realizovať, ale keď mu príde, že 25% musí dať do dlhovej služby, to je horná hranica, aby neohrozil svoje povinnosti zo zákona. Starostlivosť čo o verejné priestranstva, predškolskú privátnu, zákon, čo mu ukladá, lebo my napríklad máme originálne kompetencie. Školstvo, základné školstvo je prenesený výkon štátnej správy, ale predškolské zariadenia sú všetky naše. Centra voľnosti sú naše a keďže zo zákona to máme robiť, tak jednoducho nám musí vydať z tých bežných výdavkov tá časť, ktorú musíme na to odložiť a na tú úverovú zaťaženosť maximálne môžeme míňať, to znamená, že nie je do nekonečna 25%. Hej? A z celkových bežných výdavkov je to 60%, ale z disponibilných 25%. Všimol som si, že mesto niekoľko rokov nerobí, aspoň nezverejňuje rating mesta. A pre niekoho to možno bol práve taký ukazovateľ. Prečo? No, rating mesta, to bola taká, by som povedal, skôr komerčná vec. Akože, keď chcete, aby vás niekto pochválil, tak si zaplatíte firmu a oni to spravia, lebo oni sú už vďační za to, že si ich objednáte, je to súkromná firma. Ale odkedy máme nariadené mesta a obce povinné auditorské správy, čož teda auditor je tak odborne spôsobilá osoba, že si robí auditorské skúšky na ministerstve financí z verejného rozpočtovníctva. To znamená, že to nemôže byť nejaká komerčná nálepka. Čomu si to prirovnal? Možno by som to prirovnal s nejakým zlatým medailám na vinárskych súťažiach. Dneska si kdokoľvek spraví súťaž a nikto sa už neprečíta, že na tej súťaži sa zúčastnili len nejakí miestni vinári v Hornej Dolnej a dali si zlatú medailu na vinárskej súťaži. To znamená, že to musí byť skutočne niečo, čo je hodnoverné. A tie ratingy robili súkromné firmy. Takže tie súkromné firmy ako budú vďačné, jasné. A teraz, pán primátor, povedzte, a ten rating, ako by sme to tak ako nejak tak pekne, hej. To znamená, že auditori tí presne musia vyhodnotiť, na čo miniate peniaze, akú máte zadlženosť, či tie úvery si beriete na to, aby ste zorganizovali Challenge Day, hej, alebo, ja neviem, ryžovanie zlata. A oni presne, buď tie peniaze si beriete na to, že investujete a zaradíte do majetku. Proste, že sa tie peniaze nikdy nestratili, ale tá dlhová povinnosť vám zostáva. To znamená, že o tohto sú auditori a oni majú auditorské skúšky a presne stanovené, čo majú pri tých záverečných auditorských správach povinnosť vo svojom záverečnom výroku uviesť. To znamená, že nie je nejaké krížiky A+, 3+, neviem čo. Hej. Jednoducho, oni musia exaktne vypracovať svoju auditorskú správu. My musíme s nimi spolupracovať a my musíme všetko poskytnúť. A verte tomu, že robia to zodpovedne. Aspoň teda ten auditor, ktorý je u nás, ako veľmi, veľmi dlho preberajú jednotlivé položky a či mali byť tak zaúčtované, alebo tak zaúčtované, či sa neminuli účinkom, respektíve, či neboli použité tie peniaze v rozpore so zákonom. To je jedna vec. A druhá vec, že oveľa viacej už sa dáva priestor aj alebo teda nielen priestor, ale aj povinnosť pre tých hlavných kontrolórov, pretože stanovisko hlavného kontrolóra takisto je predmetom, lebo hlavný kontrolór je kontrolór mestského zastupiteľstva. Hlavný kontrolór mesta. A oni hodnotia auditory mesta ako také. Oni nehodnotia primátora ako ratingová agentúra, tuto, hej, že sa podebatujeme, čo treba, čo netreba do nejakého rámčeka dať. Ale títo idú úplne nezávisle a oni dokonca tie stanoviska kontrolórov, lebo kontrolór je takisto súčasťou mesta a oni sú auditory mesta ako takého, keď prídu na audit. A oni aj záverečné správy, aj hodnotiace správy, aj stanoviska kontrolórov, ja neviem, k úveru alebo k čomukoľvek, alebo k celkovej zadlžnosti, k rozpočtu, čo zo zákona kontrolór mesta dáva k dispozícii, lebo ten kontrolór už dopredu tomu zastupiteľstvu musí povedať, toto je nad rámec zákona, za to nehlasujte, toto je v rozpore, lebo ten kontrolór je ten, ktorý povie tým poslancom,
toto, čo je tu pripravené a čo sa bude má diať pri zmene rozpoznačovateľa, je súladil zákonom alebo nie. Alebo hrozí a toto a toto. Lebo ten kontrolór skutočne to robí do tých správ. On dokonca aj v tých dôvodových častiach uvádza prečo, lebo, na čo. A potom to ešte druhýkrát kontroluje zo zákona druhý, lebo sa stávalo, že tí kontrolóri bývali všelijakí, že viac menej si išli nejako po ruke, neviem čo, zľahčili si to, zvlášť na tých menších obciach, tam sa koľkokrát zistia také psie kusy, že to je až katastrofa, niekedy sa človek zasmeje, ale skôr si myslím, že je to smutné, pretože takto vyzerá výkon verejnej moci na Slovensku a naši predstavitelia sa na to dívajú, hej, ktorí by mali povedať, tak ako poďme do nejakej reformy, lebo toto nie je dobré, lebo toto by sa nemalo stávať. A pritom je tam aj ten kontrol. Ale vrátim sa ešte k tomu, že úroveň a postavenie tých auditorov zo zákona je tak vysoká, aj zodpovednosť, aj odborná úroveň, že nemá zmysel si robiť nejaké reklamné nálepky, takzvané tie zlaté medaile, strieborné medaile, ako som to medailičky, ako som to prirovnal k tým vínam, hej. Takže auditor je oveľa objektívnejší. Kto chce vedieť, ako si na tom stojí mesto, má si prečítať na internete, pravdepodobne to je zverejnené, tak. Každý rok auditorskú správu. Tak, a tam... tak. A je to aj súčasťou záverečného účtu. Aj záverečného účtu, pretože až auditor nás upozorní na to, že nie je to všetko v poriadku a nie je to v súlade so zákonom, no tak automaticky táto správa ide na ministerstvo financií a ministerstvo financií až na nás vyženie nejakú správu finančnej kontroly, tak to potom je iná sranda. To môže skončiť teda aj možno nejakým zneužívaním pravomoci, respektíve sankcií a podobne. Takže toto nie je tak jednoduchá vec, ako voľa, kedy stačilo osloviť ratingovú agentúru a už sme boli celkom dobre na tom. Takže podľa tých auditorských správ, tieto údaje, až verejnosť vie alebo nevie, tak je to na stránke INEKO a tam je tzv. Finančné zdravie miest a obcí Slovenska. Lebo tam tieto záverečné rozpočty a auditorské správy sú predmetom ich hodnotenia, zaraďovania a je tam finančné zdravie mesta je veľmi dobré. Takzvaná tá finančná kondícia, alebo oni to tam nazývajú finančné zdravie mesta. Veľmi dobre, takže sme zaradení medzi najlepšie hospodáriacimi mestami a obcami na Slovensku. Takže to je, si myslím, že taká najlepšia odpoveď.